Vítajte v ďalšej epizóde nášho magazínu. Dnes som si pre vás pripravil prvé skúsenosti s bezrkadlovkou Nikon Z7. Tento fotoaparát mám v kite s 2470-kou, S-kovým s skon, samozrejme s, s, s tou 2470 ktorá bola s týmito telami bezrkadlovými predstavená. Ja som si k tomu obstaral aj FTZ-kový adapter, práve kvôli tomu, aby som mohol bežné, bežné Nikon F objektívy používať s týmto, s týmto novým telom. Čo ma na tom baví, tak na, na, prečo som to urobil, to ftz som si kúpil hlavne kvôli 1424 a určite aj kvôli 7200, kvôli napríklad hokeju alebo športový, športovým udalostiam. Uh, Pojem pekne fotoaparátu. Fotoaparát vieme, kedy bol predstavený, respektíve boli obi dva z, Z6 a Z7. Čo sa týka Z7, Z7 v tomto prípade, tak Z7 je samozrejme v tomto momente vlajkovou loďou mega rozlíšením 45,7 megapixelov, podobne ako D850. Jeden teraz hovorí o nejakých príliš veľkých technických detáloch. Uh, ja som s týmto fotoaparátom absolvoval zo pár prvých fotení. Mal som to na športe, mal som to na jednej tlačovke, mal som to na rodinné oslave, mal som to v športovej hale, mal som to vonku dokonca na nejakých pár prechádzkach. Musím povedať, že ak ste zvyknutí na zrkadlovku, presledujete na tohto bez zrkadlo, tak zažijete v podstate veľký kultúrny šok, ja to nazývam. V prvom rade elektronický hľadačik. To, je, to bola pre mňa asi najväčšia, najväčšia šoková terapia v tomto momente. E, treba sa s ním naučiť hrať žiť a fotiť. Samozrejme, čo sa týka automatického podsvietenia, alebo respektive toho princípu what you see is what you get, čiže to, čo, to, čo vidím v hľadačiku, to mám aj fotené, tak veľký, veľký pozor na to, kedy fotíte vonku. Napríklad fotil som, fotil som v kraj, krajinu, kde bolo strašne veľa snehu. A musím povedať, že musel som si dať podobne ako na zrkadlovke pozor. Samozrejme, pri zrkadlovke to nevidíte, hneď v tom hľadačiku neuvidíte, že to máte preexponované alebo respektíve podexponované. Na tomto to vidíte hneď a neviete teraz, že či to je tým, že vám displej príliš veľa, teda ten hľadačik je príliš veľa podsvietený, alebo expozimeter hovorí, pozor, tuto si urob kompenzáciu treba z plus 0,7. Kým som na to došiel, tak pár záberov som stratil, ale nič to nemení na fakte, že je treba si na ten elektronický hľadačik zvyknúť. Jeho veľké pozitívum je určite veľkosť, rozlíšenie, a veľmi veľa informácií, ktoré vo vnútri, vo vnútri dokážete dostať. Budem to teraz trošku porovnávať s konkurenciou. Pe Peťo spomínal v minulosti, že napríklad mu sa veľmi páči hladačik PDSRK. Canonovej. Ja musím povedať, že ten hľadačík som videl a Z7 by som povedal, že ešte posúva tie hranice trošku ďalej, pretože v rámci tým, že je to elektronický hľadačik, tak to umožňuje doplňať ďalšie doplnkové informácie. Tak ako sme boli väčšinou u Nikonu zvyknutí na tom stavovom displeji hore na tele, sledovať informácie o tom, že aký typ ostrenia máme, výber ostriací bodov a podobné veci, tak toto vidíte priamo v hľadačíku, čiže nepotrebujete sa, nepotrebujete sa pozerať na ten stavový displej hore. Samozrejme u je ten stavový displej úplne iný. Nie je to úplne jednak jedné to, čo je na zrkadlovke, ale máte tieto informácie už priamo v hľadačiku, čo ma na tom veľmi, veľmi baví. Uh, treba si dávať pozor samozrejme na to, že uh, isté tlačidlá, ktoré sme zvyknutí na zrkadlovke, tak v tomto momente na, na tom, na tom z nenájdeme. Výhoda predne, predne tlačidla pri bajonete sa samozrejme dajú premapovať. Ja som si tieto tlačidlá hneď, hneď v podstate v prvom kroku, kedy som prišiel, že aha, pozor, chýba mi tu nejaké tlačidlo na voľbu ostriaceho režimu, tak samozrejme prvé spodné tlačidlo je, je automaticky na zmenu ostriaceho režimu. AFC, -ko, AFS, -ko, výber ostriací bodov. A druhé tlačidlo som si automaticky tým, že tu chýba samostatné tlačidlo napríklad na meranie expozície, tak ako to vznikne býva na zrkadlovkách veľkých, tak som si automaticky druhé tlačidlo premapoval na meranie expozície stred, rozšírený stred alebo celá plocha. Uh, je to samozrejme moje nastavenie, mne toto na, zo, zo zrkadlovky na tomto tele v tomto momente chýba. O ostatných veciach, uh, no nechybajú mi proste tie veci zo zrkadlovky. Uh, čo ma určite baví, tak samozrejme nebudem hovoriť o samotnom displeji, ktorý je skvelý, ale určite, ne, určite nezabudnem pripomenúť voliaci joystick na, vo, na voľbu ostriacich bodov. Prípadne, prípadne veľká výhoda zase klasika, tým, že je to, pozicionuje sa to do tej vyššej produktovej rady, tak máme tu samostatné AF-ON tlačidlo, takže pritom ako, ako ostrým zamačkem AF-ON a v podstate pri AVC režime nemám, nemám šancu nejaký záber stratiť. Čo ma takisto veľmi prekvapilo, tak určite bol ten displej. Výklopný, na jednu stranu poviem, poviem, nebol som na toto zvyknutý, nikdy som nepocitoval potrebu ho mať, ale ako náhle ho máte, tak ho proste využijete. Ja som už viackrát s týmto fotoaparátom fotil, takže som fotiak dal úplne na zem, vyklopil som si takto displej. Tým, že je displej dotykový, tak samozrejme vedel som si krásne dotykom dotyko ostriť a robiť zábery. Uh, ako hovorím, pokiaľ to nemáte, vám to nechyba. Ako náhle to máte, tak to začnete využívať, čo ma na tomto veľmi baví. Uh, sami viete, že bol som skeptický aj k týmto vyklopným displejom, prípadne k tomu elektronickému hľadačiku. Musím povedať, že ma vôbec nejakým spôsobom tento fotoaparát, fotoaparát zatiaľ nejako príliš veľa nesklamal. Nehovorím, že nemá svoje muchy, o tých si povieme niekedy možno v budúcnosti. Ja môžem povedať, že tento fotoaparát, keď chytím ja ako Nikon, Nikon foto, fotograf, zoberiem do ruky, prepnem na manuálny režim, automaticky mám veci tam, kde mám mať, tam, kde ich očakávam, tam, kde som zvyknutý, viem s nimi okamžite pracovať. Dokonca ani nový format XQD karty mi nejaký príliš veľký, forma, príliš veľký, problém nerobí. Samozrejme je to nový formát. Potrebujem k tomu, potreboval som k tomu novú čítačku. Na druhú stranu fotoaparát je pripojiteľné cez USB-C k notebookom, čiže relatívne vo veľkej rýchlosti dokážem tie zábery priamo z fotoaparátu, fotoaparátu prenašať do notebooku. Čo viac dodať? Ja musím povedať, že tento fotoaparát si určite zaslúži niekoľko týždňov, niekoľko mesiacov testovania. Nemôžem v tomto momente povedať, že je to, je to fotoaparát, ktorý by dokázal jednak jedné náhradiť profesionálne veľké zrkadlovky D850, D5. Ja si to v tomto momente ešte nemyslím. Tie fotoaparáty musia trošku vyspieť. Nehovorím, že sú zlé, to aby ste ma nechápali, nechápali zle. Je to môj subjektívny názor. Oproti zrkadlu to má ešte nejaké tie svoje muchy. Možno je to tým, že nie som úplne dokonalý s prácou v technike, s technikou. Dôvody na to môžu byť rôzne. Ja si nemyslím, že v tomto momente to dokáže nahradiť tie profiteľa. Takže reportážny, profesionálny reportéri, respektíve fotografii na reportáže určite nebudú po tomto siahať. Je to super na doplnenie, ako druhé telo nemám s týmto vôbec problém. Čo sa týka FTZ-kového adaptera, nie, je zrovna nálacnejší Na druhú stranu nasadíte na to úplne bežné f -kové sklo. Podotýkam, k tomuto fotoaparátu som cez tento FTZ adaptér zapojil aj jednu zo Sigma objektívov. Nebol absolútne žiadny problém, fotoaparát ho rozpoznal, bez s ním ostril, dokázal s ním bez problémov a bol to jeden z takých tých veľkých teleobjektívov. Ten FTZ adaptér vydržal, vydržal, aj, aj veľkú hmotnosť. Posledná vec, ktorú chcem povedať, je dávajte si pozor pri elektronickej závierke, ktorý tento fotoaparát samozrejme má. To znamená, závierka je stále otvorená, v podstate len sníma zábery tak, že zobere, zobere to, čo snímač vidí. Dávajte si na tom pozor, a to ma upozorní kolega Michal, podobne, podobne ako pri kamerových záberoch. Pokiaľ fotíte rýchlu scénu, hýbete sa s fotoaparátom, sledujete ten subjekt, máte čas napríklad 1200 200 sekundy alebo 1600, podobné, podobné veľmi krátke časy, nebuďte šokovaní z toho, že scéna zostane zošikmená. Je to, proste, je to spôsobené tým, že veľmi rýchlo hýbete fotoaparátom oproti tomu času a ten snímač v jednom momente, keď snaží sa urobiť záber, to znamená vyčítať obsah toho snímača, tak zabera, zabera v jednom čase viacero polí a tým pádom zasníma viacero, viacej informácií, a posunie ten obraz fázovo a tým pádom je to zošikmené. Ja som na toto, na toto došiel pri hokejovom zápase, keď v podstate prvú, prvú tretinu hokejového zápasu som veľmi úplne svižne mohol vymazať. Takže bola to moja chyba. Poučenie, rýchle dynamické scény, kde sa pohybujem, sledujem subjekt a mám veľmi krátke časy vždy používať, teda zásadne nepoužívať elektronickú závierku. To by bolo na dnes všetko. Teším sa niekedy na budúce. Nezabudnite, sledujte nás na YouTube.